Dobrý deň, moje meno je Stanislav Šimaľ, venujem sa tvorbe web stránok a affiliate marketingu. Čo je to affiliate marketing? Je to vlastne voľba, ako zarábať na webe. Ak chcete začať zarábať na svojej šikovnosti, je potrebné vytvoriť si vlastnú web stránku. Nie je to až také ťažké, ako sa to zdá, ale tomu sa budem venovať v mojich ďalších videách, ku ktorým sledovaniu vás srdečne pozývam. Prvým krokom pri tvorbe webu je výber názvu vašej web stránky. Ten by mal byť naozaj jedinečný, rýchlo zapamätateľný a hlavne nie príliš dlhý. Ak už máte vybratý názov vášho webu, je potrebné si overiť dostupnosť tohto názvu. Teraz prichádzam na rad overenie dostupnosti vami zvoleného názvu domény. Otvoríme si teda prehliadač a ideme rovno do Webhouse. Odkaz na Webhouse nájdete v popise môjho videa. Po otvorení stránky Webhouse sa vám objaví takýto vyhľadávací formulár. Do kolónky, kde je napísané názov domény, zadajte názov vami zvolený, teda názov, ako chcete, aby sa vaša web stránka volala. Ja som zadal názov Šimaľ Stanislav, teda moje meno, najprv priezvisko a potom meno. Stlačím Enter a zistím, že doména je voľná. Názov zadávajte samozrejme bez koncovky .sk alebo inej koncovky. Tak ako vidíme, moja doména Šimaľ Stanislav je voľná, v týchto alternatívach SK, EU, CZ a mnoho ďalších. Môže nastať ale aj situácia, že doména už nebude voľná, ako napríklad moja oficiálna stránka stanislavšimaľ.sk. Tu už ju voľnú v tomto formáte nenájde Webhouse, ale nájde ju voľnú v alternatívach EU, CZ.com a tak ďalej. V tomto prípade máte dve možnosti, a to buď si vybrať inú koncovku, napríklad EU, alebo vybrať si ten horší prípad a zvoliť si iný názov webu. V každom prípade toto video vám malo ukázať, ako si overiť dostupnosť domény. Odkaz na Webhouse nájdete v popise tohto videa, ako som hovoril. Teším sa na vás pri ďalších videách, kde vás prevediem komplet vytvorením web stránky, ktorá vám bude predávať. Ak vás to zaujíma, prihláste sa kľudne na odber mojich videí, pridajte sa ku mne na Facebooku, G+, alebo na Twitteri. Prajem pekný deň.